Čaute, zdravím vás a vitajte pri 38. epizóde F1 online podcastu, v ktorej sa budeme venovať vojne medzi dvoma top týmami, týmami Red Bull a Mercedes. Tuhé boje top týmov totiž to už neprebiehajú iba na trati, ale aj v zákulisi. Mercedes totiž hádže na Red Bull jeden granát za druhým a je to čím ďalej zaujímavejšie. Zdraví vás Miro Gaži a Laci Királi. Čaute, čaute. Hlavným partnerom tejto epizódy F1 online podcastu je e-shop s autodoplnkami 12volt.sk. Láci, čo z ponuky si dnes predstavíme. Tak od 12volt.sk tu dnes máme strešné boxy slovenskej výroby UP, píše sa to UP, vyrábané v Lipanoch. Boxy s objemom 250 až 500 litrov vás vyjdú na 138 až 235 eur, takže sú vo veľmi dobrej cene. Na 12 volt SK ich dokonca viete kúpiť v rovnakej cene ako u výrobcu. Navyše je na všetky boxy v rámci Slovenska doprava zdarma. Boxy sú dostupné v striebornej farbe, v čiernej farbe a v čiernej s karbónovým vzorom. Takže kliknite si na 12V SK v hornom menu na exteriér, následne na boxy a strešné boxy. Tam nájdete všetky potrebné informácie. Karbonový vzor, to je niečo pre fanúšikov Formuly 1, by som povedal, úplne ako stvorené. A podľa mňa taký box je úplne užitočná vec na, na zimu, lyže, snowboard, všetky tieto veci, ale aj na leto. Často má človek takú nadrozmernú bagáž, ktorá jednoducho v kufri by zaberala strašne veľa miesta, ako napríklad kočík alebo niečo takéto, takže je to výborné riešenie. Tak, tak, súhlasím, je to super vec. No, na začiatok mám pre teba takú, takú ľahšiu otázku. Ako sa ti pozdáva doterajší prieber, priebeh tejto sezóny? No, podľa mňa je to zatiaľ úplne, že vynikajúca sezóna. Samozrejme, že teraz má trošku návrh Red Bull, keďže vyhrali 4 posledné podujatia a mám taký pocit, že fanúšikovia Mercedesu akoby tak trošku strácali vieru a majú pocit, že Red Bull je jednoducho rýchlejší a už na nich nebudú stačiť, tak v zásade spoznávajú to, čo spoznávali fanúšikov a ostatných tímov zvyšok mm -hmm. počas predchádzajúcich ročníkov. Tak, tak. Takže z tohto pohľadu by sa dalo povedať, že asi by som tomu Mercedesu aj doprial víťazstvo nejaké, aby sa celá tá ich fanúšikovská základňa trošku vrátila späť do normálu a aby to všeobecne bolo takéto vyrovnané. My ako novinári potrebujeme, aby sa tie týmy byli do konca sezóny bez ohľadu na to, kto vyhrá a kto prehrá, ale potom je to také naj, vyhecované, alebo ako to povedať. No a všeobecne som rád, že my dva tu takto o tom môžeme pravidelne podebatovať. Veď s kým sa dnes dá debatovať o Formule 1. No a ty ako, ako sa ti pozdáva sezóna? No, akože samozrejme, ja sa mega teším z toho majstrovského titulu ale rovnakým highlightom je pre mňa aj boj medzi McLarenom a Ferrari. To je akože historická vec, ktorá sa nám znova vrátila a je to skvelá masnenica, aj keď čo je zaujímavé, že oni sa nie až tak často stretnú v reálnom tom boji o pozíciu na trati, ale v tom boji v šampionátoch sú naozaj tesne, takže tam je to naozaj napínavé a ja sa z toho veľmi teším, že tieto dva týmy spolu bojujú. Veru, veru, tu by som pridal myšlienku, ktorú si mi ty vnúkol ešte predtým, ako sme sa o tomto bavili, že mne, to ani nenapadlo. Ja som videl, že McLaren a Ferrari sú vyrovnaní, ale fakt, že tých súbojov veľa nezvádzajú, ale môže za to tá skutočnosť, ktorú si spomenul, že Lando je jednoducho strašne vysoko, on jazdí od myslím, že má tam veľa piatých miest, takže uh -huh. do cieľa väčšieho príde hneď za Mercedesmi a Red Bullmi. Potom sú niekde dva Ferraristi, Charles Leclerc a Carlos Sainz a Daniel Ricciardo je bohužiaľ niekde nízko, takže z tohto pohľadu až tak veľa súbojov nezvádzajú. Ale ešte by som tu povedal, že ja som dal včera, po štvrtok, dnes je piatok, keď nahrávame, na svoj Instagram anketu, že či ľudia viac fandia McLarenu alebo Ferrari. Akože myslel som si, že to vidie jednoznačne v prospech Ferrari, pretože pred pár rokmi sme mali anketu a 55% všetkých fanúšikov Formule 1 fandilo Ferrari. Uh -huh. A čuduj sa svete, v ankete mám vyzbieraných nejakých 215 hlasov, alebo tak nejak. A je to 59% pre McLaren, a 41% pre Ferrari, takže väčšina z vás fandí McLaren. To je veľká halus. Inak ja som tú anketu aj videl, ale nemohol som ti tam zahlasovať, lebo ja som v tomto úplne rozpoltený. Ja naozaj neviem, že komu z týchto dvoch teraz fandím viac, lebo Lando je mi strašne sympatický a to, jak jazdí, je úplne že úžasné. Na druhej strane Ferrari odjak živa. Však aj tuto ich mám na kalendáriku teraz v júli <laughs> je tam obrázok z Ferrari. No, takže ja som sa nevedel rozhodnúť, ale, ale, je to zaujímavá anketa. Poďme teraz na dnešnú tému, ktorou je zákulisná vojna medzi top týmami bojujúcimi o titul. Vyzerá to tak, že Mercedesu sa na Red Bulle nepozdáva ako príliš veľa vecí. Prostredníctvom Tota Wolfa a Luisa Hamiltona na nich vyťahujú jednu vec za druhou, no a začalo to flexibilnými krídlami, potom prišlo obvinovanie z podtlakovania pneumatík po Azerbajdžane, najnovšie sú to podvádzanie pri pitstopoch, ale aj motor Honda. Takže čo si má o tom nestranný divák myslieť? No ja si myslím, že pre nestranného diváka to aspoň nie je nuda. Ja všetko toto vnímam ako taký klasický konkurenčný boj. Ten zvyčajne prebieha hlavne po stránke vývoja a každý sa snaží priniesť nové veci na svoje auta, vďaka ktorým získa čas k dobru. No táto sezóna je do istej miery špecifická. Ako som už párkrát spomenul, tak tie týmy sa postupne prestávajú orientovať na tento rok a orientujú sa na budúci rok. No a keď už svoje tohtoročné auta nevedia zrýchliť, tak skúšajú aspoň spomaliť konkurenciu. Uh -huh. No a mám taký pocit, že vzhľadom na všetky tieto veci, do čoho Mercedes vrta, takže práve na toto sa Mercedes zamerali. No ale, ak im to Red Bull náhodou začne vrácať, tak to bude ešte veselšie. Áno, áno. No v úvode sezóny ešte bolo tak pomerne ticho, ale v Barcelone dostala tá bitka o titul tú novú rovinu, politickú zákulisnú, totiž vtedy Lewis Hamilton upozornil na flexibilitu zadného krídla Red Bullu a celá tá vec dostala zaujímavý spád, vyslovene začala sa ozajstná vojna. Áno, áno, tak nejako to bolo. ohľadom no, tých flexibilných krídel FIA hneď vydala novú technickú direktívu, už sme sa tomu aj v jednom z podcastov venovali. Takže vec v zásade veľmi rýchlo dostala pod kontrolu, no Red Bullákom sa to samozrejme nepáčilo, ale napríklad taký prezident Medzinárodnej automobilovej federácie Jean Todt to bral úplne v pohode, ako on je ako skúsený harcovník, ktorý si preskákal mnohým a on doslova povedal, že väčší konkurenčný boj rovná sa viac kontroverzií. Mm -hmm. No ale mne sa vlastne dosť páči, že Red Bull sa nenechal iba tak zastrašiť, ale rozhodol sa rovno prejsť do protiútoku. E, Christian Horner a Helmut Marko sú Totovi Wolfovi fakt, že myslím si rovnocenný sparring partneri. E, Red Bull v rámci toho odvetného úderu poukazuje na výraznú flexibilitu predného krídla Mercedesu, čo je podľa mňa absolútne opravnená námietka, legitimná. Pravdu povediac, som trošku sklamaný a prekvapený z toho, nemilo prekvapený, že prečo v tomto prípade tak dlho čakáme na reakciu FIA, keď pri tých zadných krídlách vlastne reagovali okamžite. Hmm, Zaujímavý postreh. Vôbec som sa na to takto nepozeral, že v zásade je to pravda, lebo už pár týždňov sa hovorí o tých predných krídlách a neudialo sa absolútne nič, alebo hmm. o tom zatiaľ aspoň nič nevieme. No v každom tr prípade treba pripomenúť aj to, že úprava zadného krídla vyšla týmy na minimálne 500 tisíc dolárov, čo je pri platnom rozpočtovom strope ako veľmi, veľmi veľká suma. Ak by sme ten strop nemali, tak týmto veľkým týmom by to samozrejme mohlo byť v podstate jedno, lebo oni by si tam naliali do toho ďalšie peniaze, zamestnali by ďalší ľudí, ktorí by im to krídlo vyvinuli a nebolelo by ich to, ale dnes už tie peniaze nemôžu len tak vyhádzať. Mm -hmm. no a k tomu prednému krídlu Mercedesu Red Bull ho vraj pozorne monitoroval počas veľkej ceny Francúzska na okruhu Pola Ricarda a FIA poslal niekoľko podnetov. Potvrdil to automotorný šport, nemecký v podstate renomovaný server, podľa ktorého ide o front flügel flaps, to sú teda tie také malé krídelka na prednom krídle, také tie možno, nazvane, možno aj lišty. Uh -huh. A na rovinke sa vraj stáčajú viac dozadu alebo rotujú, alebo ako to správne označiť a potom pri brzdení sa vrátia späť do normálnej pozície. Mm -hmm. No ako naozaj, že som veľmi zvedavý, že čo na to FIA a že či zase príde nejaká nová technická direktíva, lebo tých už prichádza dosť veľa a šéf Alfie Frederik Wasser k tomu povedal, že ich je pomaly viac ako tlačových správ, čo je teda dosť vtipné. No v každom prípade by podľa mňa prísť mala. Mercedes však upozorňuje na to, že ani predné krídlo Red Bull není úplne, úplne tuhé a takisto sa trochu ohýba a podľa mňa keby, že začnú skúmať aj iné týmy, tak Tých nezrovnalostí by tam našli ešte, ešte viac. Ale teda poďme teraz od flexibilných krídel na tú pneumatikovú kauzu. V Azerbajdžane dvom autám buchli pneumatiky, bol to Red Bull a Aston Martin, a Mercedes opäť začal práve na Red Bull ukazovať prstom, ktorý vraj našiel nejaký spôsob, ako svoje gumy umyselne podtlakovať, aby tým získali lepší grip. Áno, je to tak, ako hovoríš, podľa dostupných informácií ide presne o to, že Red Bull našiel nejaký tajomný spôsob, ako jazdiť s nižším natlakovaním, ako je predpísané. Hovorilo sa o tom, že svoje gumy e, najprv v garáži výrazne predhrievajú, aby pri kontrolnom meraní vykázali potrebný tlak, ale následne pri jazde na trati o niečo vychladnú a tlak klesne. Mm -hmm. Ale celé toto, aspoň pre mňa, je tak trochu záhadné, pretože predné gumy je v zahrievacích dečkách možné zahriať len na 100 stupňov a zadné na 80. Teda zahrievacie dečky môžu mať takúto teplotu. Vpredu 100, vzadu 80 stupňov Celsia. Ale to je predsa menej, ako majú potom na trati. Takže je to veľmi čudné, že zahrejú ich zadné na 80 a na trati tie gumy musia predsa tú teplotu nabrať a nevychladnú. Takže mm -hmm. toto mi všetko tak nejako nesedí, úplne do toho ešte nevidím. A navyše mám pocit, že všetky tými tie gumy zahrievajú úplne rovnakým spôsobom, takže malo, malo, by tu ísť ešte o niečo, o čom nevieme. No a v tejto súvislosti sa hovorilo o tom, že Red Bull dáva do pneumatik iný plyn, čo tiež nemám o tom viac informácií, aký plyn by to mal byť, prípadne inú vlhkosť daného plynu a vďaka tomu dokážu dosiahnuť nižší tlak. Ale je to také celé opradené rúškom tajomstva. A ak niektorí z vás, ktorí pozeráte alebo počúvate tento podcast, viete viac, tak nám napíšte. Presne tak, je to stále taká záhada, uvidíme, čo, na, prinesú najbližšie týždne, ale teda zatiaľ je to taká neznáma. A treba ešte podotknúť, že Pirelli netvrdí, že počas tých pretekov v Azerbajdžane jazdili tieto dva týmy s nižšími tlakmi, ako sú tie predpísané. Vraj jazdili s vyššími, no ale Pirelli predpokladalo, že tie prevádzkové tlaky budú ešte vyššie. No a FIA teraz nastavila niekoľko nových opatrení a chce kontrolovať natlakovanie pneumatik aj po ich použití. V tréningoch pôjde o vybrané sady, v Q3 s ktorými sa zajazdili tie najlepšie časy a v pretekoch budú kontrolované všetky sady. Po zosadení z auta budú ventily zapečatené, no a následne príde ku kontrole zastudená, totiž to hneď potom ako zastavia, aby to bolo veľmi komplikované kontrolovať, tam by bolo treba veľmi veľa ľudí a, a jednoducho techniky, to by bolo dosť nereálne a z toho dôvodu to bude e, kontrolované až zastudená. Pirelli si pripravilo vzorec, že keď odmerajú, že zastudená je tam povedzme, ja neviem, 17, 16 PSI, tak oni podľa toho budú vypo, vypočítavať, že koľko tam bolo počas pretekov pri tých prevádzkových teplotách a vyhodnotia to na základe tohto. Tak, výborné info opäť raz. <laughs> no ja teraz trošičku odbočím, ale fakt len trošku. Zaujímavá ma totiž názor šéfa Alfa Tauri, Franca Tosta, ktorý by tieto zahrievače pneumatik celkom zakázal. A nie je to ani celkom nová téma a je to pomerne vtipné, že oni boli pôvodne zakázané už pre tento rok 2021, keď mali platiť nové pravidla, potom sa tie nové pravidla odložili na 2022, zahrievači boli zakázané, ale FIA napokon toto rozhodnutie zrušila a napokon zakázané nebudú. A podľa Tosta to ohrievacie dečky ako také zbytočne komplikujú a navyše sú neskutočne drahé. Vypísal som si jeho citát. Už pred troma či štyrmi rokmi som sa výrazne zasadzoval za to, aby sme sa týchto deček zbavili. A teraz, pred tromi či štyrmi týždňami, som podpisoval objednávku dečiek pre budúci rok. Výdu nás na 375 tisíc eur. Sám seba sa pýtam, prečo? akože ja by som 375 tisíc za dečky veru, že nedal. To je riadna pálka. No a okrem toho on aj povedal, že to je doslova veda, lebo nezahrievajú iba pneumatiku, oni zahrievajú aj ráfiky, zahrievajú samotnú tú kostru tej pneumatiky, to čo ju drží pokope a ešte to všetko potrebujú zahrievať aj správnym spôsobom a správnou technikou. Takže je to naozaj zloži zložitý obor. No Áno, a okrem toho povedal, že na tejto mikrooblasti, ako musíme označiť za mikrooblasť, lebo je to totálny detail, pracujú 4 či 5 inžiniery, ktorých teda samozrejme potrebuje platiť a vieme, že tí inžinieri nezarábajú 435 eur minimálnu mzdu, hej? <laughs> či 480 alebo koľko to je. A že na celý tento proces sa spotrebuje najvyššie množstvo energie, hej. Zvieme si predstaviť, koľko elektriny tam musí ísť, keď oni to zahrievali x, y hodín, hej. Mm -hmm. A tie dečky toho žerú veľa. A jeho ako takého ekologického nadšenca hnevá aj toto, že je to neudržateľné a neekologické. No a navyše si to sami dobrovoľne komplikujeme, pretože bez dečiek by sa to natlakovanie kontrolovalo o mnoho, mnoho ľahšie. A nebol by tam taký priestor pre tú manipuláciu s tlakmi. Mm -hmm, úplne súhlasím, Podľa mňa to je rovnaká komplikácia ako z limits. A Pri tom zákazom, obyčajným zákazom dečiek sa to dá úplne ľahko vyriešiť. Asi tak. No, už keď si povedal tie track limits, tak tiež mi to stále napadne, že my tam máme tie kilometrové výbehové zóny, asfalt a oni tam na to narúbujú nejaké tie obrúbníky. Pri tom stále hovorím, že nestačilo by tam 2 metre štrku. Hej. Za, mm. Hneď za traťou trošku štrku pokojne nech ho, nech ho aj na ten asfalt, aby to malo rovnaké spomaľovacie tieto. No, škoda špekulovať. No, mňa ešte napadlo, lebo počas prvého voľného tréningu vo Francúzsku, to akože odbačame k tým track limits, ale tá, mňa to napadlo, lebo počas prvého voľného tréningu vo Francúzsku, myslím, že počas prvého kola Valtteri Bottas vyšiel za, za track limits a tam boli hneď také agresívne obrubníky a poškodil si predné krídlo. A toto Wolf povedal, že Michaelovi Messimu vo vysielačke, že halo, akože tréning a my sme si tam spravili hneď škodu za 200 tisíc. Že na čo to je dobré? No a mňa vtedy napadlo, že prečo tam sú tie obrubníky, takéto, ktoré extra, extra akože trestajú za výdenie, e, za track limits, prečo tam sú v tréningoch? Prečo oni ich tam nedajú až na kvalifikáciu, kedy naozaj ide o veľa? A tam, keď si niekto spôsobí škodu, OK, ale na čo sú tam v tréningoch? Je ja to podľa mňa úplne zbytočné a zase sme pri tom istom. Hey, že trošičku sme odbočili, ale ja mám taký pocit, že tu je toľko tých zaujímavých tém, že my keď sme tu sadli, my tu môžeme debatovať celý deň 24 hodín, takže to by bolo akože mega. No, hey, hey. Dobre, sorry. Vrátime sa k téme, ale ešte predtým máme intermezo, v ktorom vám chceme pripomenúť tieto naše trička, ktoré si môžete zakúpiť na FormulaStor.sk, ešte stále je ich tam dostatočný počet, dostatočné množstvo veľkosti viete si vybrať, dokonca aj dámske, teda keď si zoberiete esko, moja manželka nosí to S-ko a je výborné, takže keď chcete, tak nás nejako podporí, tak si môžete kúpiť tieto trička a okrem toho, ja by som povedal, že Formula Store je úplne perfektný, ja som tam objednával teraz šiltovku pre manželku, takúto krásnu McLaren, edícia Mexiko a došla okamžite. Takže také dodanie, ako keby ju na formuli vozili. <laughs> <laughs> áno, áno, je to super obchod. Podľa mňa, keď tam príde taký bežný formulový fanúšik, tak to musí byť doslova orgazmická záležitosť, pretože neviem, ktorý tým si skôr kliknúť a čo si skôr kúpiť, lebo je tam toho strašne veľa, že napríklad okrem tých šiltoviek aj trička alebo hrnčeky, ja tu mám takýto hrnček Ferrari a mikiny, prílby, je tam jednoducho všetko možné. A ak sa chystáte na niektoré veľké ceny, tak by ste sa určite mali vyzbrojiť. No, parádne, dal si nám tu <laughs> ukážku lajky Ferrari. Takže, takže tak, no. Spomenul som, čo všetko sa na Formula Store dá kúpiť a verím tomu, že si tam kliknete a trošku si to popozeráte. Tak, tak a je to skvelý pocit si tak zafanúšikovať na okruhu, vyťahnete tú vlajku alebo máte tú šiltovku, je to fajn pocit, <laughs> keď ste tam s tým davom ľudí, ktorí spoločne uh, podporujú nejaké tým, je to super. Ale poďme teraz späť k našej téme a teda k Red Bullu a Mercedesu. Keď aspoň trošku konečne utichla tá téma pneumatik, zase sa objavilo niečo nové. Prišla téma pitstopov. Najskôr sme vôbec nevedeli, že o čo ide. Iba Helmut Marko pre RTL povedal. Teraz už označili za nelegálnu aj našu boxovú výbavu. <rý> Dobre, Helmut. <rý> no v každom prípade, keď povedal tieto slova, okamžite som išiel googliť, či niečo nájdem. Samozrejme, ten rozhovor pre RTL som našiel hneď, ale... Nenašiel som ďalšie informácie, že na čo konkrétne narážal. Bolo to také záhadné. Netušil som, že čo konkrétne e, sa tým myslí. Ale postupom času sme sa samozrejme dozvedeli, že zastavky Red Bullu sú vraj nereálne rýchle a niektoré procesy vraj nemôžu byť v súlade s pravidlami. Podľa FIA má byť celá zastavka realizovaná na pokyny človeka, ale v Red Bulle to takto zjavne nie je. Hovorí sa o tom, že keď príde napríklad k dotiahnutiu matice kolesa, tak senzor automaticky vydá signál, že je hotovo, teda že je tá matica dotiahnutá. Takže od okamihu, ako bude matica dotiahnutá, do chvíle, ako príde potvrdenie o jej dotiahnutí, bude musieť ponovom prejsť minimálne 0,15 sekundy. A možno je to trošku komplikované, ale ide o to, aby tu bol nejaký zohľadený, nejaký klasický ľudský reakčný čas. Mm -hmm. Takže ak mechanik dotiahne maticu, bude musieť sám stlačiť to tlačidlo, že je dotiahnutá a tým pádom by to malo trvať aspoň tých 0,15 sekundy. No a keď sa tak stane, začnú ustupovať od auta ľudia so zdvihákmi a tu sa dostávame k druhej novinke. Od okamihu, ako auto sadne späť na asfalt, takže bude položené na asfalt, s vymenenými pneumatikami, do chvíle, ako na semafore zasvieti zelená, musia prejsť ďalšie dve desatinky sekundy. Zasa tu išlo o to, že pravdepodobne Red Bull mal systém, že keď auto sadlo na asfalt, automaticky sa zasietila mm -hmm. zelená, ale teraz to nebude môcť byť automaticky, bude to musieť urobiť ten konkrétny človek, pozorovateľ, ktorý si všimne, že auto je na zemi, stlačí tlačidlo, musia tu prejsť dve desatinky, takže celkovo to vyzerá tak, keď si to porátame, že zastávka je mala byť spomalená minimálne o 0,35 sekundy. Mhm, mm Marko neskôr aj tvrdil, že to je len nejaký blábol, ale potom, ešte, ešte neskôršie, v rozhovore naznačil, že Red Bullu to reálne môže aj trochu uškodiť. Mercedes vraj v tomto smere zaostáva a tabulky nám to ukazujú, že v priemere oni strácajú 0,5 sekundy na Red Bull. No a asi im chcú túto, túto výhodu ukradnúť. Ja citujem Marka, v konštantnosti a rýchlosti našich zastavok je 7 rokov práce, čiže Red Bull týmto stratí tie... 4 desatiny sekundy a tým pádom tá výhoda, ktorú teraz majú v priemere 0,5 sekundy, bude de facto fuč. Áno, v tejto súvislosti by som ešte pridal jednu zaujímavú vec, ktorú som si vygooglil. Vedel som, že ten ľudský reakčný čas je niekde medzi 0,10 až 0,15 sekundy. Mm -hmm. To je taký strašne dobrý reakčný čas. Viem, že keď to niekto spraví za 0,15, tak je akože makač. Tak mi napadlo, že si nájdem Usaina Bolta počas niektoré z jeho, niektorého z jeho šprintov. No a stovke na Olympiáde v roku 2016 mal pri štarte reakciu 0,155. Mm -hmm. Takže to je akože reakcia vymakaného športovca, ktorý je na to trénovaný. Takže on to dokázal, dokázal má reakčný čas 0,155. Takže preto FIA operuje približne s týmito číslami. A dá sa predpokladať, že teraz keď mechanik utiahne tú maticu, tak on nedokáže zareagovať z 0,15. 0,15 je to stanovené minimum. Jemu to možno bude trvať 0,19, možno 0,21. Takže ak sa porátajú tieto dva úkony, ktoré budú musieť byť takto robené na ľudský pokyn, tak to bude... Mm -hmm tými prídu o niečo viac, možno o 0,4, možno aj 0,5 sekundy. Ale tu je zaujímavé aj to, že za touto otázkou nie je len Mercedes, pretože zastavky Red Bullu sa nepáčili aj ďalším týmom. Našiel som si napríklad vyjadrenie Alana Permana z Alpínu, ktorý otvorene povedal, že priebeh pitstopu Red Bullu je pod reálnymi ľudskými reakčnými časmi a nie je možné to takto zvládnuť, takže to za nich musia, za tých ľudí musia robiť cenzory. No a za krok FIA vítal aj Andrea Zajdl z McLarenu, no a zaujímavé boli aj slova napríklad Beata Cendera, s Alfy Romeo, ten povedal, že ak sa držíte pravidel, tak zastávky pod 2 sekundy jednoducho nie sú možné. Mm -hmm. No a ako vieme, tak Red Bull sa v tomto roku dos podarilo dostať pod 2 sekundy už 3 krát, v Bahrajne to bolo 1,93, v portimau a v Baku 1,98, no a rekord, ktorý stanovili pred dvoma rokmi v Brazílii je ešte nižší, dokonca ten má hodnotu 1,82 sekundy ako úplne brutálne časy to až ťažko si predstaviť, že to auto príde, pif a je to vybavené. Mm. Ale Kristiana Hornera z Red Bullu toto všetko dosť sklamalo, pretože on povedal, že EVD má byť o inováciách a súťaživosti, pričom zastavky po dve sekundy sú podľa neho úžasné a brutálne to láka divákov. Takže FIA by vraj mala tým pozbudzovať k zlepšovaniu a nie ich takto akože umelo brzdiť. Podľa mňa je čudné trošku to, že FIA za tou otázkou spomalenia hľada, otázku bezpečnosti. Ale tomu teda ja napríklad vôbec nerozumiem, že veď mm hmm na naposledy zastávka v boxoch spôsobila nejaký bezpečnostný problém. Áno, môže ho spôsobiť, ale ak by aj tými to koleso nedobre dotiahli, tak potrestajú v prvom rade sami seba. A určite chcú teda spraviť všetko preto, aby mali 100% nespoľahlivé pit stopy a určite by nič neriskovali kvôli nejakej tej jednej desatinke k dobru. Uh -huh. No, no mne, ja. to, mne to v tomto smere príde až také smutné, takýto zásah do pitstopov v uvodzovkách, v záujme bezpečnosti, lebo teraz napríklad ten človek, ktorý kontroluje to, že či môžu vypustiť auto, ktorý dáva ten povel, že ho vypúšťajú do pitlane, keď je tam premávka, tak musí kalkulovať ešte aj s tým oneskorením niekoľko desatín sekundy a on je doteraz bol zvyknutý, že OK, sadne, pozerám, vidím, či sa blíži auto a bum, ide. A on teraz ešte musí kalkulovať s tým, že to auto je tam spomalené o 0,4 sekundy, lebo ľudský reakčný čas a Fiadala direktívu. No mne práve toto príde ako taký nebezpečný element. A smutné mi to príde preto, že sa ďalšia časť pretekov, súčasť, v ktorej sa rozhodovalo o pozícii na trati alebo o, o tom, že kto ako skončí, sa ide umelo spomáliť a uberie nám to taký ten... No po anglicky na to výraz, že kompetitív element, tak, no jednoducho ten súťaživý prvok. Tak, no ja by som dodal, že tú formulu 1 takto akoby sterilizujeme v mnohých oblastiach. Niekto v niektorom smere vyskočí a rýchlo sa o tom začne hovoriť a, mm. a túto oblasť rýchlo odstavíme a musím použiť to slovo vysterilizujeme, lebo ako by sme všetky chceli postaviť na jednu úroveň. A takto ich na tú jednu úroveň stavíme vo viacerých a viacerých oblastiach, takže strácame nejaké to čáro, že niekto je lepší v tom, niekto je lepší v tom a my mm -hmm. sa o to pripravíme. Ako, ešte chápem, že ak by mal niekto motor silnejší o nejakých 100 koní, tak možno to treba mierne upraviť, ale, halo, ale halo. za stavky v boxoch. <laughs> akože tu ti do toho musím skočiť, lebo motor silnejší o 100 koní, ja mám pocit, že sme tu taký aj mali v roku 2014 a trvalo to aj niekoľko rokov a za tých niekoľko rokov, žiadna technická direktíva neprišla, nikto nič neupravoval, Uh, akože prepač, že som ti do toho sku uh, skočil ale to som musel, lebo ja mám pocit, že v tomto momente sa tu uplatňuje taký trošku dvojaký meter a to mi, to mi príde podozrivé je to zvláštne, ale prepač, pokračuj v myšlienke v pohode, ale ten Mercedes to spravil šikovne, ako sme to už preberali v jednom z tých našich podcastov, neviem či to bolo číslo 25, mám pocit, že 25 myslím, že doteraz je náš najsledovanejší. Mm -hmm. Tam sme vysvetľovali, že ako Mercedes vlastne mal výhodu, možno aj 100 koní, ale nikomu ony nedal vedieť, že úmyselne jazdili s podtočeným motorom, hej, nemali ho taký vyhajpovaný a veľmi, veľmi šikovne si tú svoju výhodu skrývali. Takže Mercedes to spravil šikovne, akože Red Bull nemohol skryť výhodu pri pit ako mm -hmm. by to skryl, urobil by za... 2,5 sekundy, tak by z toho nič nemal. Takže, tak, tak. takže nejako tak. No ale celkovo si myslím, že pri tom pitstope ide o pár desatiniek, jednu, dve, tri desatinky, ktoré sú v hre raz, alebo maximálne dvakrát za preteky. Uh -huh. Teraz sme mali jednu zastavku v boxoch, tak to bolo raz za preteky a mali to nechať tak, ako to bolo podľa mňa. No, áno. Ale teda ja by som ešte povedal, že to stále nie je všetko. Pitstop mi to nekončí, pretože v novom Mercedes poukazuje už aj na motor v útrobách Red Bullu a teda na Hondu. Totižto keď vo Francúzsku tým Red Bull nasadil nový agregát, vraj bol o mnoho silnejší ako ten predchádzajúci. No tak si skúsme objasniť, že či a ako je možné, keď je vývoj motorov zmrazený, ako je možné získať nejaký uh, výkon naviac a či to vôbec je možné. No, Áno, hovorí sa o tom, že nová pohodná jednotka Hondy má o niekoľko koní viac, Automotorun Sport priniesol, že je to konkrétne 10 kW podľa pozorovaní konkurencie, čo by malo byť 13,6 konských sil. Mm -hmm. Takže v tejto fáze vývoja motorov, ktoré tu máme od roku 2014, to, to, to znamená, že ich vyjávame u 8. rok, aby už tých 14 koní nemalo byť akože reálne, že by niekto toľko našiel, hej. V prvej sezóne áno, vedeli sa zlepšia o 50 koní, lebo bolo to také neprebádané, mm -hmm. ale postupom času je to akoby viac také stiesnenejšie a hm, tých 14 koní je fakt veľmi veľa. Ale k veci, aby som to vysvetlil, motor ako taký nie je možné v tomto roku vylepšovať, lebo pre roky 2020 a 2021 bolo povolené spraviť len jedno vylepšenie, ktoré však Honda spravila pred štartom sezóny takže je možné pracovať iba na spodahlivosti motora. Ale pripúšťme, že Honda spevnila jednotlivé časti motora, využila kvalitnejšie materiály a vďaka tomu je celký agregát ako taký oveľa spodahlivejší a trvanlivejší, mm -hmm. takže ho možno viac zaťažovať. Christian Horner aj naznačil, že je to niečo také a okrem toho povedal, že za časť zlepšenia vďačia napríklad aj olejom ExxonMobil. A Max Verstappen zasa hovoril o menšom zadnom krídle, ktoré je v porovnaní s Mercedesom výrazne menšie a preto má Red Bull vyššiu rýchlosť na rovinke. Takže tá, ten náraz rýchlosti Red Bullu by sa dal teoreticky vysvetliť viacerými rôznymi spôsobmi. Mm -hmm. a... Tu pridávam obrázok pre našich divákov, posluchači z toho žiaľ nebudú nič mať, ale pre divákov, že naozaj ten rozdiel v tých krídlach zadných je veľký a ešte by som podotkol, že je to spôsobené aj tým, že Red Bull asi zrejme kvôli svojej high rake filozofii dokáže lepšie využívať ten difúzor a viac down pri tlaku ním získava a preto si vie dovoliť e, použiť menšie zadné krídlo a tomu umožňuje získať väčšiu rýchlosť na rovinkách. K tomu motoru ešte toľko, že Matia Binotto, ktorý už sa trošku stiahol do úzadia, povedal, že podľa GPS údajov z Bahrajnu, to bola tá prvá veľká cena sezóny, a z Rakúska sú motory Honda porovnateľné, teda ten prvý a ten, tento nový spolahlivejší rozdiel môže spôsobovať podľa niektorých odborníkov napríklad opotrebenie, totiž to, že čím viac má motor najazdené, tak tým stráca výkon, lebo je jednoducho opotrebovaný. No a... Takže motora, motory z Francúzska a motor z Bahrajnu, reálne keby boli na začiatku svojho životného cyklu a tedy by sme ich porovnali, tak by možno vykazovali rovnaký vývoj, ten monopod by s nimi jazdil rovnako rýchlo. E, áno, ten Bio to povedal v tom rozhovore veľa zaujímavých vecí a on napríklad povedal aj to, že Samozrejme, že tie motory sú podľa neho rovnaké, čo je dosť prekvapivé, že sa zastal tej Hondy, mm -hmm. ale v úvode sezóny si Honda nebola celkom istá s takže po bahrajne vraj ten výkon motora umyselne stočila. Kvôli tomu, aby motor následne vedel vydržať tých 7 podujatí. Mm -hmm. Takže mohlo to byť časti o tom, čo si hovoril, že to fyzické opotrebenie motora a potom už nemá taký výkon, ale podľa neho to je o tom, že Honda ako by ten výkon umyselne stočila, ale teraz... Ten motor vylepšili, akože je taký robustnejší, silnejší a spoľahlivejší, takže vedia ísť vo vyššom výkonnostnom režime. Takto nejako si myslím, že on to presne vysvetoval. Takže ako by tá Honda mala taký nejaký ten party a vie s ním jazdiť dlhodobejšie. Uh -huh, uh -huh. OK. No a mňa už teda zaujíma iba jedna vec. <laughs> Čo sa Mercedesom nebude pozdávať v najbližšej dobe <laughs> na Red Bulle? <laughs> že s čím takým by ešte mohli, mohli na Red Bull zautočiť? M Dobrá otázka, neviem, môžeme si niečo vytipovať, aj teraz Red Bull nasadil nejaký nový difúzor, tak možno aj do tohto nejaký taký zúbkovaný, mm -hmm. možno aj do tohto im za chvíľku zavrtajú, kto vie, ale podľa mňa e, o... určite niečo príde. Oni ho no. nazývajú, že to je ako dračie zuby, nie dračie, žraločie zuby, alebo nejak ano. tak, že, že, má taký, taký, tak vyzerá. Možno sa mu povenujeme na budúce a detálnejšie ho rozoberieme, ale podľa mňa určite ešte niečo príde, veď Teraz sa to deje v podstate každý víkend. Keď si vezmeme, že v Barcelone prišli tie flexibilné krídla, v Azerbajdžane boli pneumatiky, vo Francúzsku ďalšia vec a jednoducho išlo to rád radom. A asi sa vrátim k tým slovám Žana Tota, ktoré som už citoval, že čím vyrovnanejšie to bude, tým viac bude aj tých kontroverzií. Samozrejme, že keby Red Bull odskočilo nejakých 150 bodov dopredu, už by sa na to v tom Mercedes možno aj vykašali a už by to mm -hmm. neriešili. Ale takto to jednoducho riešiť musia a tým pádom sa to riešiť aj bude. No a celkovo za mňa buďme radi, prežívame úplne že skvelú sezónu, aj keď teraz má o trošičku návrh Red Bull, ale kto vie, príde Silverstone, možno bude mať zasa trošku návrh Mercedes. A tam to bude zaujímavé, pretože tam bude, budú aj tie šprintové preteky. Kto vie, ako mm -hmm. sa to všetko zauzli. Takže tak. V každom prípade, ako som už párkrát povedal, preteky trvajú len dve hodiny do týždňa, alebo raz za dva týždne, ale táto zábava potom musí trvať celé dva týždňa a my sa musíme mať o čom baviť, diskutovať a debatovať. Takže ja som fakt veľmi rád. Uh -huh. Presne, tak úplne súhlasím. No a milí diváci, ak ste náhodou nadobudli dojem, že v tomto dieli nejako držíme stranu jednému alebo druhému týmu viac, ja si myslím, že to je v poriadku. Totižto táto sezóna je napinová a prináša skvelé súboje a aj na trati, aj mimo nej a to je to, čo chceme. No a ja som rád, že tu konečne nemáme iba e, boj Louisa Hamiltona s pozor. Nie s Walterom Bottasom, ale so spolahlivosťou, <laughs> pretože ja si myslím, že Walter Bottas nikdy nebol nejakým vyzývateľom Luisa Hamiltona, vždycky to trvalo nejakých pár pretekov, ale potom to už bolo jasné. A práve preto ja som rád, že tu teraz máme túto vojnu, že tu máme Red Bull, ktorý vyzýva e, Mercedes, lebo to je to, čo chceme. A to je to, čo potrebujeme, aby sme mali zaujímavú sezónu. Silný Red Bull a schopný Red Bull. Tak, tak. A určite aj ďalšie týmy. Veď aké krásne by to bolo, keby sa nebyli len Mercedes a Red Bull, ale mm. ešte aj McLaren a Ferrari. To by podľa mňa Formula 1 sledoval každý. Ešte, ako fakt, asi všetci susedia bloku by tu... <laughs> <laughs> ako určite by to pozeral každý. Podľa mňa bolo by to úplne mega a potrebujeme to. Takže za mňa mm -hmm. by to bolo super. Určite budem veľmi radi, keď nám dáte vaše názory keď si pod videom na YouTube nájdete tú chvíľku a napíšete nám nejaké komentáre a vyjadrenia na jednotlivé témy, ktoré sme spomenuli. Prípadne, ak aj toto naše ľubivé videjko zazdieľate, no a ak sa naša tvorba páči, tak nás môžete podporiť, podporiť napríklad na Patreone. Aká je tam adresa? Patreon.com lomeno uh, Tak, www.patreon.com F1 online podcast. Tak, dobre, tak za mňa je to, myslím, že všetko. Super. Za mňa je to tiež všetko, takže na dnes je to ales. Majte sa krásne. Čaute. Čaute, čaute.